všetkých fanúšikov, faninky Hidden Roadu. Hlási sa Sorizo, tuto za mnou je Marek, práve sme skúšobni a cvičíme. Čaute. Jerry a Kamil. Dneska sme natáčali s tanečnou skupinou Madness White. Video uvidíte nejaké už čoskoro, neviem kedy sa mi ho podarí postrihať, ale je možné, že nejaké zostrihy uvidíte už zajtra, alebo možno dnes v noci, ale skôr asi zajtra a zajtra večer. Takže pozdravujeme všetci zo skúšobne. Sorizo! Marek! Kde si? Kalani! Jerry, odkáže čo fanúšikov! Odkazujem všetkým fanúšikom, že ich mám rád a všetci ich máme radi a buďte tí, kým ste! Ja vás všetkých ľúbim. A Kamil? Ahoj. Ahoj. Takže čaute, tešilo nás, hlásime sa zás na budúce.